Takže, milé pletušky, chcela by som vám ukázať, ako sa robí obojstranné štrikovanie. Túto deku som robila na 130 očiek, keďže by sme tu boli do rana, budeme robiť len na 10 očiek plus 2 okrajové. Nahodila som si očka, tu ako vidno na spodu spolu, bielu s červenou farbou, nahodila som si 12 očiek, 2 okrajové 10. Takže jednoducho robí sa to tak, ja to robím tak, že prvé dve očka zrobím hladko zo zadu a teraz červená strana je hladká strana, čiže keď nerobím nejakú zmenu farby, tak pokračujem ďalej. Druhé očko je biela farba, stále sa robí obratko. Počítame to ako za jedno očko, čiže červená hladko, biela obratko. Červená, hladko, biela, obratko. Takto robíme do konca riadka. Prvé očko stále hladko, druhé očko stále obratko. Čo si treba všímať, keď robím hladko, obidve nitky musím mať vzadu. Vezmem si len červenú farbu. Keď robím obratko, obidve nitky idú dopredu, berem len bielu farbu, robím obratko. Toto robím teraz bez pomôcky. To znamená, že sa mi farby prekryžujú a ide mi to dosť pomaly a treba dávať veľký pozor. Posledné očko biela farba, posledné reťazkové očko, čiže okrajové očko, nitka dopredu, prehodím. Druhý riadok, tu si beriem, ukážem vám pomôcku, je to taký náprstok na prst, na vrchu je taká klapka, nasadím si vlnu, jednu, druhú farbu, zatiahnem klapku, zaistím. Natiahnem si vlnu, teraz máme lícna strana hladko, červená strana bude sa robiť obratko. Mám tu takú malú schému, kde krížik znamená